Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Drahí bratia a sestry, Spasiteľ sa dnes modlí za jednotu a byť jedno aj s Bohom. Poznáte určite tú vetu aj z Evanjelia, aj zo sobášenia. Čo Boh spojil, nech človek nerozlučuje. A platí to aj o jednote medzi človekom a Bohom. Lebo prvé prikázanie je miluj Boha celým svojim srdcom. Až tak potom v Bohu a s Bohom môžem milovať manželku, respektíve manžela. Ale človek je aj pozvaný k tomu, aby nerozlučoval svoju jednotu s Bohom, svoje spojenie s Bohom. Lebo my často pomodlíme sa ráno, potom sa pomodlíme večer, možno večer už aj zabudneme a celý deň sa človek nemodlí. Nemá jednotu s Bohom. Cez deň posudzuješ, súdiš niekoho, alebo sa v myšlienkach s niekým hneváš, alebo sa aj hádaš, nemusíš sa nahlas hádať. V myšlienkach stačí, že sa s niekým hádaš, niekoho hryzieš a už hovoríš zlému duchu, buď tvoja voľa. Už nie Bohu hovoríš tvoja voľa, ale zlému duchu. A toto nás odlučuje od Boha. Koľko toho je cez deň, nie? Zlý ti hovorí, aha, pozri, tam ide tvoj nepriateľ, tam na pracovisku doma, po chodníku ide tvoj nepriateľ zlý. Taký dialog vedie s nami, s tým nechoď, tomu nedvíhaj telefon, s tým nechoď v cerkvi, toho tam obiť. On tak nás tak vedie dialog, tá sila zla s nami a my, alebo toho posúď, tam toho ešte pohríz. A ty mu hovoríš, buď tvoja vôľa. Preto Ježiš hovorí, že konáte vôľu zlého ducha, konáte jeho žiadostivosť. A jeho žiadostivosť je hnev. Jeho žiadostivosť je urazenosť. Alebo posudzovanie blížneho. Preto dávať pozor, aby sme cez deň nehovorili zlému, buď tvoja vôľa. Preto naše modlitby potom sú slabé, nevypočuté. Nemôže tam Boh sa cez to povzniesť. Hoci jak je milosrdný, ale keď hovoríme cez deň zlú, buď tvoja voľa, nerobiť si ilúzie, že nás Boh vypočuje. Preto jak Záchej prídam pokánie. Bože, odpusť. Keď som celý život, väčšinou dňa, hovoril zlému, buď voľa tvoja, odpusť, pridám tam pokánie, poviem si 100-krát na rúženci, 200-krát, Bože, buď milostivý mne hriešne. Abo pridám ešte, pomodlím sa 10-krát, 50. psalom. Treba sa ho modliť. To je mimo spovede vrchol takého mimosviatostného pokánia. I toto treba. Abo pridám ešte ďalšiu modlitbu, ešte 100-krát, Bože, buď milostivý mne hriešne. Lebo toto ťa už spája s Bohom. Bože, keď som niekoho zarmútil, či som niekomu ublížil, či už na večnosti tá osoba, či ešte tu, požehnaj tú osobu. Daj jej tam radosť, šťastie, lásku, blahoslovi tú osobu. Lebo aj my sme ľuďom ublížili, možno nevedomky. Ale ublížili sme, bo sme Adamove deti. Čiže i svojej duši ublížujeme. Tým, že napríklad, že posudzujeme. Bože, odpusť. Bože, buď milostivý mne hriešne. A pridám ešte 50. žalm. Dobre sa ho naučiť na spamäť.
dá sa modliť aj v meste, doma, v električke, hej, pomiluj mňa Bože po veľcej milosti Tvojej, alebo zmiluj sa Bože nado mnou pre Tvoje veľké milosrdenstvo. Hej, a cítite, jak sa očisťuje srdce, jak Boh vchádza do tvojej duše, do tvojho srdca, lebo to už je spojenie s Bohom. To je to, čo Boh spojil, nech človek nerozlúčuje. A my sa s ním spájame len cez pokánie. Jak mýtnik, alebo vidíte Záchej, alebo keď spomíname na tie osobnosti, hej, oni cez pokánie vyšli, Mária Magdalena, hej, cez pokánie sa dostali ku Kristovi. Bože, buď milostivý mne hriešnému. Hej, to je ten kľúčik, ktorým sa dá otvoriť, hej, aj dvere v nebeskom kráľovstve. Takže nechajme sa aj my tak pozvať týmto slovom a neprerušovať jednotu. Dávaj pozor, komu slúžiš v myšlienkach cez deň, komu hovoríš svoje áno. Či Bohu, či zlým silám, či Ježišovi, či nejakým iným, Ježišovi protivným silám. Veľakrát hovoríme áno. Buď tvoja vôľa. Keď sa na niekoho hneváš, či zlostíš, dávať pozor na to. A už sa nehrísť. Keď sme tak žili celý život, už len Bože, buď milostivý mne hriešne. A napísané v Evanjeliu Lukáša v 15. hlave, v nebi väčšia radosť nad jedným kajúcníkom, než nad 100 spravodlivými. Ty, keď sa kájaš, či doma, či v autobuse, či letríčke, hovoríš Bože, odpusť, alebo Bože, buď milostivý mne hriešnemu, ty už raduješ nebo. Veľká radosť medzi anielmi, hovorí sám Boží syn. Väčšia radosť, než nad 99 či 100 spravodlivými. Takže robíš radosť aj nebešťanom, aj sebe, aj priťahuješ na seba Boha i požehnanie. Keď hovoríš Bože, buď milostivý mne hriešne. A stáva sa jedno s Božím duchom. Sláva Isusu Christu.